Skvelý hokejový útočník Rudolf Huna oslávil 40-ku. So svojimi mladšími bratmi, dvojičkami Richardom a Robertom, si dali skôšový miniturnaj. Ale to práve a zároveň tradičné hokejové prekvapenie mu pripravil náš kolega Adam Lehocký. Tento narodeninový darček oslávencovi odovzdal Lukáš Pavkovček. 40-ka na krku, no kondička a sila ako za mladí. Aspoň to o Rudolfovi Hunovi tvrdia jeho najbližší. Je to iba číslo, no tak cíti sa byť ešte mladý, ešte chce hrať hokej. Tak už nie je najmladší, ťahá mu to na 50. Uvidíme, či chce ešte hrať alebo nie. 40-ka na krku, ako sa cítiš? Čiže? Ako stále, rovnako. Takže pribudlo len vyššie číslo, ale zatiaľ je to okej. Okay. Nechcem byť zákerný, ale ti musím pripomenúť, že od dnes ti to už ťaha na 50. No, tak bude 5, no, tak čo už narobíme. Ale... A jasné, že to patrí a je, dúfam, že aj on je spokojný, že sme ho trošku zašpinili. Vymysleli ste to vy, my sme sa len pobavili. A väčšinou to býva, ja som s týmto vôbec nerátal, takže neviem, koho to bol nápad, ale splnilo to účel. Ináč bol to môj nápad, donesol som si aj šláčko, aj všetko, takže dúfam, že si sa nenaštval na mňa. Nie, nie. Uvidíš časom.